Zasa ten veľký deň nastal. Pri lodenici v hliníku, tam kde hron sa leskne, garážový výpredaj začína vždy presne. Hrnce, taniere, knihy aj lopaty, starý foťák, mixér, bábky aj kravaty, komody, lampy, stojany na kvety, záhradné náradie, rogalo na lety. Kolobežky, bicykle, prívesok do auta, kávovar s návodom, záručná karta, obrusy, dečky, vankúše, kus závesu, puzzle pre deti, knížky bez stresu, fritézy, toaster, mixer do kuchyne, čajníky, čo sa lesknú ako vo vitríne. Garážový výpredaj, stánky sú v rade, nákupné Eldorado začína všade. Ráno jak z rozprávky, slnko nad Hronom, v hliníku sa zbiehajú ľudia s nákupným snom. Ojok z kože, prilba pre parťáka, policajný maják, aj veslo zadáka, okenné rámiky, zrkadlo z chaty, 3 páry ponožiek, všetky bez päty, obrazy, čo viseli nad lavicou v škole, nový grill, len trošku hrdzavý dole, kabáty retro, bicykle s nosičom, požiarna hadica, možno aj s hasičom. Niečo je za euro, iné zas dohoda, dobre tu kúpite, nie je to náhoda. Klobásky z farmy, ňam, to je lahôdka, paprika a cesnak, vonia až do dvorka. Cukráreň Alžbetka má koláče snové, s krémom s orechami, ňamky medové. V hliníku nad Hronom, keď sa slnko smeje, je najlepšia burza, čo pri srdci hreje. Daj si guláš, koláč, úsmev a pár viet, pri lodenici v hliníku, to musíš zažiť hned. Hliníku nad Hronom, keď sa slnko smeje, je najlepšia burza, čo pri srdci hreje.